Haló, je tam niekto? Prepáčte, ale... Dobrý večer, pán Košický. Dobrý večer. Prepáčte, že vás rušíme tak neskoro. Čomu vďačím za... Teraz sa chodí do práce? Bol som mimo mesta na služobke. Ako je v Tatrách? Zima? A tých stromov? Ani jeden. Nerozumiem. Ani obesica niekde. Sadnite si, pán doktor. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Naozaj nechceme rušiť, ale zdá sa, že ste veľmi hľadaný právnik. A takého potrebujeme. Za kvalitnú odmenu. Viete, známy stratil pamäť. A my nechceme robiť problémy, ani hluk. Viete, chceli by sme, aby to bolo... No, aby to bolo košer však. To znamená žaloba. No, vidím, že si budeme rozumieť, pán doktor. Stačí vedieť po slovensky. Slušní ľudia už o takomto čase spia. Čo, chlapci? Chceli sme len poznať váš názor na našu budúcu spoluprácu. Ďakujeme za milé prijatie a pekné sny. Rado sa stane. Vidíme sa. Za zelené Tatry. Večer si rob so mnou, čo len chceš. Konečne čistý vzduch. Poď, tu nie, poď. Tak čo, Žanet? Hovno. Tatry? Perfektné, krásne, nádherné. Hej, áno, áno, snežný muži. Hej, hej, hej. Ja som rozmýšľala, že tam zajtra skočím na to natáčanie. No však možno ocenia moje kvality, nie? No. Ja sa teším zajtra. Ja som normálne rada, že zajtra hráme. Fakt, no. Hej, dobre. Ľúbim ťa, Zuzi. Čau moja, sie. Láska, co? To je večný boj. To, abych si kvůli tomu pořídil nějaký zbrojní pás? Tak co si by? Už jsme si dlouho nezajeli na tohle, to, co říkáš? Ne? Netreba mi. Tak ne. A kam to tady bude, když to nebude na toalety? Dámo. Domov, Johnny. To taky není špatný. Ale ku mne domov. Sakra, abych si taky pořídil nějaký telefon. Aby na mě něco z té lásky taky zbylo. Ano, prosím. No čau, to jsem já, Sibi.
Velice vtipné, ha, ha, ha. No čo, otec? Ešte stále tá čierna bosorka ťa drží? Nazdár. Sia. Sia, mafia. Čau. To je pre vás. Od faniniek. O, ďaká. No čo, pripravený? Ráno ťa čakáme v ateliéroch. To bude tvoj prvý klip, čo? No čo, spravili sme z teba hviezdu, alebo nespravili? Jasné, prvej veľkosti. Ty, zlatý môj. Volala sem do garáže nejaká čajočka. Vraj veľký pozor na teba. Vraj sa zamiluješ do každého fúzatého chlapa. Tak to, aby sme sa radšej oholili. Srandičky, srandičky. Ale, no tak, to bola faninka. Ale nie, moja bývala. Keď sme sa rozchádzali, tak povedala, že mi zničí kariéru. Tak to múdra dievča je. Ale ty nie si predsa Alebo si? Ale jasné, že nie. Ja som iba taký vďačný objekt. Ty si to! A ja, že o kom to tí ľudia furt tak rozprávajú? Na, tu máš slávu, bolo ti treba? Neboj sa, Mirko, v pohodičke, od nás sa to nikto nedozvie. Čau, drága, teraz sa priznal, ale nikomu to nehovor, hej? Počúva, s tou Košťovou ste stále na nože? Ale veď je to sliepka. Tá mi tak môže akurát vieš čo. Ozaj, vieš čo minule povedala? Že si nikto. Že ťa vôbec nepozná. Takže duet nebude. No nič, Mirko, precvič si hlasivky. To je také cvičenie. No, veď vravím. Mne stačí jedna baba týždenne, plné brucho a kľud na lôžku. Ticho, teplo, dostatok tekutín a je mi na svete tak akurát. No, my nie sme nároční, teda aspoň ja osobne nie. Len trochu tej ľudskej lásky, aby bolo. No, nech nie som sám. No, panička nemá čas? Nemá čas, áno? Ona filmuje, no. Je v dabingu, v divadle, ale bude sa ponáhľať. No, tak ale to môže trvať aj 5 rokov. Nestrašte, Mirka. No, čo už? Čo už? Ďusi, kariéra herečky je nevyspytateľná. A spí, ticho. A spí. Ďuso, Ďuso. Julka, no? Mohla by som odísť, volali mi z tej realitky, že niečo pre mňa. Jasné, jasné. Jasné, pani doktor. Dobre. Ja som počula, že sťahovanie po rozvode. Najväčší stres. No. Vy ste moje slniečko. Ale. A keby náhodou volala Edva. Tak jej poriadne vynadajte aj za mňa. Jasne. A nech si príde okamžite pre to ubohé zviera, dobre? Dobre, dobre. Tak, Ďusi, popádaj pacíku. Áno, zvinkaj pekne. Všetko ja viem, že ty si len človek. Môžem si ho nechať? Na noc? Fantastické, ja večer ešte niečo mám, tak ďakujem pekne. A keby niečo, tak máme telefóny, hej? Vieš, že sa mi začína doma páčiť? Najprv som bol mŕtvý, potom som z mŕtvych stal, teraz som sa ešte musel na chvíľu stať môjim bratom. Takže občiansky pomohol, čo? No ešte, že mám známosti. Prachy, počúvaj, nezabúdaj, že sa rozdelíme pol na pol. Neboj, ja nemám problémy s účtami. Že vraj idete točiť nejaký klip? Mhm. Emi spomínal. Zaobídu sa aj bezo mňa. Teraz budem mať dosť roboty s týmto. Čo je, ale Argentina je perfektná krajina. To je niečo nádherné. No a? No tak tam by ste mohli stočiť, ne? No to verím, ale vydavateľ. Prachy a tak, vieš. Prachy. Nehovor. Ja sa budem musieť teraz odsťahovať od bracha.
No, ten keď príde na to, že som na jeho menu zobral taký vysoký úver, tak ten ma zabije. No dobré, a kam pôjdeš? Do nejakého najlepšieho hotela. Anielík zlatý, vykašlíte sa už na to. Ale ešte toto tu no. Trošku. No, nechám tak. No, tak ako chcete. A ešte to môžete trošku poliať. Netreba, už som to hore zariadil. No, ale môj muž si rád vypil. Mm. Trošku však verti. No. O mŕtvych len dobre. No, hej. Pozrite, aká šikovná flaštička. Dostala som ju od syna. Tiež menom Berti. Dajte si, pán farár. Sme duše hriešne. Nie, pani Mária, ja si nedám. Orechový likér, pán farár. Ja nemôžem. A čo, a vy ste varí v službe? Áno, 24 hodín denne slúžim nášmu pánovi. Aha, počkajte nejako. Mi to ide. No, takže, tak. Však. Kvapelenku môžeme, nie? Nie, ja ďakujem naozaj. Naozaj si nedáte. Vonia. Ale počkajte, pán farár. Anielík môj, mám tu pre vás hruštičku. Ďakujem, tak tu si dám. No. Tak na zdravie. No, na naše. Sladká, dobrá. Sladká. Jej! No vidíte, aby som nezabudla. Toho psa, čo stráži záhradu pri kostole, by ste mali dať očkovať. No teraz si hryzú ako besný. Ten už to má dávno za sebou, pani Mária. Pozerám, nehýbe sa. Myslel som si, že zaspal. Ale celý deň ten už dávno na kde hore po nebi pobehuje. Neviem prečo, ale asi bol chorý, alebo čo? No, hej. Ježiš Mária. Prosím vás. To čo malo znamenať? To si nevšímaj, lekárske tajomstvo. A teraz poďme von s tým tvojim. Potrebuješ sa vykecať? Hľadám, mi nechceš nahovoriť, že sme sa stretli len tak, braček môj. Nie, chcel by som počuť od teba tvoj názor, chápeš? Vždy si bola staršia. A skúsenejšia. No, asi žena. Máme problém zo Siby? Nie. Áno. Vieš, vždy sme mali taký voľný vzťah. Chápeš, nie? Tak každý z nás mal občas niekoho. Taká hra. Áno. Ty si sa vždy rád hrával. Ešte, že som ťa mala, aspoň som nepotrebovala žiadne hračky. Emi, mne sa na nej niečo nepáči. Je až príliš divoká na môj vkus. Nechcela by som ju mať na gauči. Dozvedela by som sa aj to, čo by som v živote nechcela vedieť. Ale ani si by to nemala v živote ľahké. Fakt. Mám taký proste pocit, že ako keby si práve teraz chcela vychutnávať život. Čo si budete želať? Želali by sme si, aby na budúce sme tu nemuseli čakať 3 hodiny, kým nás obslúžite. Prepáčte, ja som mala veľa. Ale ten čašník išiel okolo nás a úplne nás ignoroval. Viete, on je nový a on... No čo? To je divné. No, on je divný. Áno? On by tu vôbec nemusel pracovať. Viete, koľko on má... Čoho? Tak, čo vám prinesiem.
Ja si dám jedno pikolo bez mlieka. Ja tiež. Nie, malé pivo môžem? Môžeš. Malé pivo. Nefajči si to. A prestaň! Kde sme skončili? Sloboda. Ale je to hej, jasné. Viem, to treba. Ale ju treba vedieť dopriať, si myslím. Čo? Nehovorím. Tiež by som nechcel, aby ma niekto, nejaká žena napríklad, držala doma nakrátko. Chápeš, čo? No. Ja neviem, asi starnem, alebo čo. Keď ja ju mám rád. Siby. Vieš. Chcel by som ju mať vedľa seba stále. Držať ju pevne v rukách. Chápeš? Čo? Celý vzťah chce mať pevne v rukách. Nie ako niečo, čo one visí vo vzduchu, alebo čo? Čo? Ja neviem. Na čo keď príde decko? Ježiš, čo to tu trepem? Ja som sa prišiel iba pochváliť. Zajtra točíme klip. Otec. Takže dýchy tam dáme, hej? Jasne. Chlapi, výborné. A ty nič neboj, teraz to koščovej natreš. No, držte si. Čau. Čau. Servus, otec. Servus. A ty tu čo, luxus, mačka? Som vám prišla pomôcť, nie? Super. No. Čo by ste si počali bez vychádzajúcej filmovej star prvej veľkosti? Na to zabudni, lebo ti pomôžem, dobre? Budeme spolu tancovať? Nie, ja som ťa prišla naučiť spievať. Takže prišla si pomôcť. No moment. Komu tu točíme klip? Mirovi Jarošovi alebo nejakej ciganke? Jasné, že Mirovi. Neblázite, decka. Ty drž hubu, Jaro, Miro, či čo si. Počúvaj, Bielý. Mňa budete počúvať. Bielý, ty máš úplne vygumovaný. Prepáč. Vybielený mozog. Ty dement jeden fašistický, som vám prišla iba pomôcť, nie? Si ja, láska? Čau. Ty vieš byť tak milý k ľuďom. Preto ťa mám rád. A ty daj pokoj. Ty daj pokoj, Sibyle. To už vôbec nie je smiešné. Edva? Čo? Toto hľadaš? Nikomu to nepovedz. Ježiši Kriste, to som sa teda zase výborne vyspal. 2 hodiny. Chceš niečo na spanie, Tomáš? Nechcem. Vieš čo, keď sa človeku raz nechce spať, tak má byť hore. Máš pravdu. Musím ísť do roboty. Ahoj. Ahoj. Hore. Včera som bola v 3 realitkách. Počúvaj, to sú taký... Taký čo? Pokračuj. Ešte aj ty ma vytáčaj. Dobre, dobre, už som ticho. Každý jeden byt, ktorý aspoň trochu prichádzal do úvahy, mal vadu. V jednom netiekla voda, druhý bol na 8. poschodí bez výťahu, chápeš to? Vydaj v realite, Zlatko. A čo tým chceš povedať, že doteraz som žila v nejakej 3. dimenzii, alebo čo? Ale nie, ale nechápem, prečo si komplikuješ život. Prečo potrebuješ zisťovať, či sú v realitkách hajzli? Áno, sú, mohla si sa ma opýtať, ušetril by som ti vrásku na čele. Že vrásku, neuveriteľné. Keby som si ťa nezobrala a neprežila s tebou všetko to, čo som s tebou prežiť musela, tak by som bola bez jedinej vrásky. Tak čo, pomôžeš mi? Prosím, v čom ti mám zas pomôcť? Jasné. Aby si ma ty niekedy počúval. Jasné. Pretože ty si sa rozhodla odsťahovať a ja ti teraz musím zháňať byt. Však? Najlepšie za korunu, najlepšie v centre a všetko, aby bolo košer. To chceš, však? Ale dobre, to som nikdy nepovedala. Není ti doma dobre?
Nikto ťa predsa nenúti, aby si lietala po realitkách. Víš čo, prosím ťa, zmeňme tému. Je mi z toho naozaj zlé. No, ani mne neprospieva, keď hovoríme o takýchto blbostiach. Prepáč. Ale zastupujem také zviera, že... Čo, dám ti niečo na upokojenie? Keď mi priložia pištoľ k hlave, budem upokojený na furt. Bože, Drahoš, si sa nezmeníš. Videl si teraz niekedy Edvu? Edvu? Nepáči sa. Vyzerá, ako by ju niečo trápilo. Nevšimol som si. Aby si si ty niečo všimol. Dobre, spýtam sa jej. Bože, prepáč mi. Keďže ty nemáš čas. Ja to vlastne nesom kvôli sebe, ale kvôli svojej priateľke. Prepáčte, ale blázon. Ja nie som doktorka. Myslíš si, že ja som blázon? Že žerem nejaké lieky, jasne, alebo čo? Normálne mi poskrývala všetky tabletky na bolesti hlavy. Ale ja fakt nie som doktorka. Viete, ak ma včera bolela hlava? Nedá sa s tým nič robiť. Vyskúšal som všeličo. Po dobrom, po zlom, nič. Ano. Čo, ja mám jednu vytresnúť, alebo čo? Pani doktorka, hneď. Ah, už je tu. Vy ste pán Koník. Áno. Zozonia. No. Bože, Košická, teší ma. Moja dcera vás miluje. Ale ja som vás obdivovala kedysi. Nemôžeš sa konečne začať venovať režii? Vy čo tu chcete? Hneď prídem. Všetko je pripravené. Môžeme začať. Ešte kameňovú vodu, Zdenka. Dúfam, že to dnes nestretne Evu. Ani môjho brata, čo? Nikoho z vašej rodiny. Naozaj nemusím. To je zaujímavé. Interesantné. Si. Si, si, si. Ale tvoje cicušky sú zaujímavejšie. Pierim, ďakujem za projekt. A nielen Pierim. Vám všetkým. No, veď preto. Takže nalievam. Kde máte poháre? Pierim, ukáž poháre. Mám. A ty máš vesu borovičku, čo? Dobre. Fajne, asi. Na zdravie. Tak na zdravie. No, na zdravie. Ale, Ella, Ella. Edva. Ale, pán šéf. Šmejt. Pardon. Šmít. To je Mejdan, čo? Čo takto sama? Jak sama? Ja nie som sama. Veď sme tu spolu, nie?
sami. Tak sa teda predveď. Ukáž, čo je v tebe. Čo je? No tak. Predveď sa. Nie, ja nechcem. Buď aktívna, no tak. Ja nechcem. Ale áno. Čo je? Keď sa tak na teba dívam, tak... Nie si aktívna, ale nejaká... relatívna. Čo napíšem? Čo? No dobre, a čo napíšeš? Nechaj sa prekvapiť. Učuva, ja som dnes večer s teba úplne na vetri. To je môj šéf. To je tvoj strýko, ty by si mi s ním mohol pomôcť. Á, dobrý. Sestrička. O všetkom v tomto meste viem ako prvý a... O tvojom rozvode sa musím dozvedieť až teraz. Ako posledný. No, prepáč. Nemám sa ti náhodou ospravedlniť. Aspoň porozprávať si sa mohla. Ale samozrejme, lebo ty tiež utekáš hneď za mnou, aby si mi všetko porozprával. Však, bráče. Evi, počúvaj, my musíme držať spolu. Už nikoho nemáme, ostali sme sami na sebe. Veď práve. Emi sama ako... Ešte stále sa musíš o mňa starať? Ernest, my už dávno nie sme deti, ak si si nevšimol. My je už veľký. Neviem, prečo dnes neprišiel. A to bolo, Môj zlatý, dobre, že vás vidím. Ešte vám chcem povedať, že vy ste tu prominentní hostia, jasné? Mm-hmm. Dvere pre vás sú stále otvorené, samozrejme aj účet. Díky. Hm? Dík. Je tu Drahoš. No a? No ja si ťa zháňa. A? B. Idem domov. Nezmením sa, nezmením, proste nie. Nechcem sa zmeniť, prečo by som sa mal meniť. Skúšala som aj to, jak ste mi hovorili, že zmeniť partnerku, ale nepomohlo to vôbec. Ja som takto už zvyknutý a nemám chuť sa meniť. A načo meniť niečo, čo je takmer dokonale? Nie, nezmením sa. Keby náhodou prišla, tak povie, že si bola dohodnutá s Edvou, dobre? Počuť, ty si geniálny. Neverím ti. Ale máš možnosť presvedčiť ma o tom. Počkaj, toto není pre mňa. Cibi. Ja chcem lásku. Love, chápeš? Dokeru. Ty čo kúkaš? Čo? Že koľko je hodín? Že kedy príde, hej? No, ale prestan. Počkaj, ja môžem aj odísť. A nie. Ja len, že s tebou strašne letí čas. Áno, letí. A ja som mohla byť niekde inde a nie sa tu serkať so špinavým prádlom. Neboj sa. Všetko bude. Všetko. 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 Čo si len budeš priať.
napríklad práčka bude. Nie, vážne, vážne. Pozri sa na mňa. Mám teraz naozaj fantastický prípad. Roky som na také niečo čakal. Ale ešte dlhšie na teba. To je všetko? Poď, poď, poď. Takže za to, že sa s ním vyspím, mi ponúkol toľko peňazí, že sme ten album mohli dokončiť bez problémov. Fakt? Presne podľa mojich predstav. Tak, ako som to chcel. Mohlo to byť úplne, že vymakané. Čo je? Nič, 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 tu sa chcem dostať. Aj tento klip sme mohli robiť v Izraeli a nie tu u nás. Normálne ti poviem, že už som to začal zvažovať. Fakt? Či, Mirko, však my sme ti zachránili oni, venček. Čo? Panenstvo. Si hovado. Nedáš mi číslo? Možno ja budem chcieť točiť svoj klip. Fú, jak je tu horúco. No? Som normálne taký lepkavý. Jak banán v čokoláde? Bingo! Drága, drága, keby ťa tvoja matka videla. A? Nie je to vonko. Konečne, Cica. Konečne. Ja dostajem z človeka všetko. Stačí mu pomôcť. Veď nakoniec všetci sa snažíme zo seba vyžmýkať maximum. Napríklad ja moje prácu. Keď ma to baví, prečo nie? Človek musí mať v sebe kus Delona či Lina Venturu, aby mala to náturu, ale aspoň ani nuda. Hovoria o mne, že Stranovský má ranu. Čo ti budem hovoriť? Život je hned iný Belmondo, keď ho vie žiť. A to je prípad pre Stranovského. Tak čo? Bude to? Dofajčím. Tak už to vyklop. O tých anonymoch dávno viem. No fasa, tak vieš. Čakám, kedy mi o nich povieš ty. Teda čakal som. O nič nejde. Tvoj život je nič? O nepreháňaj, prosím ťa. Draga, mám známeho. Chodí ku mne do baru. Stranovský. Policajt. Mladý, schopný, bezohľadný. Ďakujem ti, Oldies, naozaj. A tieto veci naozaj nechaj na mňa. No, ja by som vám doporučil tohoto, lebo... Ten je naozaj nádherný. Ten je krásny, dievčky. Myslím, že sa jej bude páčiť. A čo to žere? No, tak králiče meso asi nie. Prepáčte na chvíľu. Boskávam. Tak čo, ako sa má deso? Asi dobre, už si ho vzala si vyspäť. Ja len som chcela, že zostali mi nejaké konzervy. A ja s tým nemám čo, takže keby ste... Ďakujem vám za všetko. Ja ďakujem vám. Dovi.
Ale radšej... Radšej by som prijal za vás pozvanie na večeru a vašu vína. A vy prídete? Dobrý výkon. Žane, toto mi už v živote neurob, lebo ho zabiješ. Čo? Tou jednou holovetou? To fakt. To novinárky vedia najlepšie. Hej? Ty si to myslíš? No ja tomu neverím. To je fasa, ale... Ja na to naozaj teraz nemám ani náladu, ani čas. Čo, hľadaš nejaký tučný materiál? Mm-mm. Prišla som sa ťa opýtať, že ako to robíš. Čo? No to všetko. Ako robíš? Čo všetko? No, že... Ukáž... Ako to robíš, že... Ma úplne celú, absolútne dostal. Servus. Čau, Bielý. Nerušci sa, čakám dôležitý hovor. Vážne? A ja, že čakáš na mňa? Mm-mm. Prestaň. Amsterdam z Polska posiela tovar. Hej, krovky kakaové. Vieš čo, chod sa vohrať s parkovým mužom, dobre? Náhodou Norbert je veľmi múdry človek. Jasné, keď sa celý deň rozpráva s lavičkou. Tvoj mozog má v maličku, vieš? Vy ste fakt celá rodina nejaká debilná. Áno. A v tom je to tajomstvo. Dovedí. No keď si taká múdra, tak mi povedz, čo je toto. Joint alebo štof? Čo je štof? Heroín. Daj si. Nechcem. No nie, daj si. A čo si? Ale nie, daj si. Berti mi dal, aby som si užila ja. Berti? No áno. Čo si myslíš, že tvoj strýko je nejaký ujo? Daj si. Tak si požičiam, hej? Si horšia ako malé decko, mama! Nepamätáš si, čo si mi slúbila? Nepamätáš si to? Nerob si hambu, anielík. Ja si robím hambu, mama? Ale a kto furt uteká z domu? Kto? Mám to plné zuby, rozumieš? Ja neviem, čo chceš. Neviem, čo chceš. Tvoj milovaný syn, Berti, sa ti vrátil. Je doma, otec leží mŕtvy na cintoríne. Ja nechápem, za kým furt utekáš. Za mnou, ak dovolíte. Dobrý večer. Pán Košický. Pán Santanelli. Ja... Nerozumiem. Samozrejme, nie naozaj. To ja utekám za ňou. Chystám sa ju totiž uniesť. Uniesť? Na malú prechádzku. Prebaž, Mária, že meškám. Tak ale, toto keby som bol tušil. Máma vec mi mohla naznačiť, že ty a pán Santanelli spolu chodíte na prechádzku. No tak mi to
Mi to prepáč. Dobre, dobre, poď. A s prechádzkou samozrejme súhlasím, ale o 8:00 doma, Aňu. Dobre, očinko. Leo, príde. Ozaj? No, ište, vyzoň. On je tu, ale ty si už tu nemusel byť. Daj sa ohlási hneď, ako bude tu. Počuješ? Mm-hmm. Ten pes bol besný. Prosím? Zdochol. Ale by som ti povedala, aby si sa nehral s vlastným osudom. A to bolo, že nie s cudzými psami. Besný? No. Jo, Martin! Darma božská bázmej! A ja vám tiež chodím húčať do spálne! Prepáč. Prepáčte, Adelie. Pozaj, chcel by som ťa zoznámiť s Leom. A nemohli by sme sa s Leom zoznámiť na tej jeho výstave? Môže no. byť. Ja vlastne závidím Ďusovi, že je Fredka. Môže byť sám sebou, nemusí sa schovávať. Napríklad ako my, stále za nejaké voňavky, úsmevy a masky. A možno to tak v živote má byť. Ako by sme boli na jednom obrovskom maškarnom bále. Nikto nikoho nepozná, ani poznať nechce. Hlavne, že sa dobre bavíme. Vy sa za niečo hanbíte? Ja? Ale nie. Nemám sa za čo hanbiť. Ani za svoje vydarené deti. Ani za ešte vydarenejšie manželstvo. Tak potom sme na tom asi rovnako. Každý z nás je tak trochu Ďuso. No možno to je jediná šanca, ako sa oslobodiť. Oslobodiť? Neviete náhodou o nejakom voľnom byte? Zdá sa, že u ľudí vzbudzujete rešpekt. Toto je skôr kompromis. Takže vy ste taká nejaká nekompromisná šéfka? Kráľovná všetkých bláznov.